V Bzenciach pod Javorinou dedinčania objavili výnimočný nález, a to pozostatky starého kostolíka, ktorého história siaha ďaleko do minulosti. A nie len to, v týchto miestach by mali byť údajne pochovaní i členovia rodiny svetoznámeho Mórica Augusta Beňovského. V nedalekých Bzenciach pod Javorinou dedinčania objavili vzácny nález, ktorý má veľký význam nielen pre samotnú obec, ale aj pre celé Slovensko. Stalo sa tak pri čistení starého hrušovského cintorína, kde sa našli základy starého kostolíka a tu sa začalo pátranie po významnom objave. Poprosili sme pána Petra Kresánka, ktorý pripravuje monografiu o našej obci, aby nám v tejto záležitosti pomohol, a ku dnešnému dňu sa nám podarilo zistiť, že vzhľadom na veľmi vzácny pôdorys tohto kostolíka, ktorý sme tu objavili, sa jedná o johanický kostol, ktorý sa vlastne nachádzal na prastarej ceste, ktorá prechádzala údolím rieky Kamečnica, ktorá vlastne bola prastarou cestou vedúca na starú Turu. Obec má dôkazy o tom, že ešte v 19. storočí spomínaný kostol existoval a bol funkčný. V tomto období bol už pravdepodobne využívaný ako hrobka šlachticov, ktorí mali kaštieľ miestnej časti Hrušové. Na tomto mieste by mali byť údajne pochovaní členovia rodiny známeho slovenského cestovateľa, spisovateľa a dobrodruha Mórica Augusta Beňovského. Jedna z rodín, ktoré tu obývali kaštieľ, bola rodina Beňovských, takže dá sa predpokladať, že aj potomkovia alebo členovia tejto vzácnej rodiny boli pochovaní v hrobke tohto kostolíka. A v 19. storočí následne potom prišlo k rozobratiu tohto kostola. Tehly ako také boli použité na postavenie školy, ktorá je v Bzinciach, alebo už stála v Bzinciach, teraz už nestojí, a zvony sú umiestnené v Hrušovskej zvonici. Samotný kostol pochádza z obdobia stredoveku, a to z 11. a 14. storočia. Predpokladá sa rok približne 1330. Ten kostol ako taký pôsobil ako obslužné miesto pre pútnikov, ktoré prechádzali prastarou cestou, a boli tam poskytované na začiatku služby ako špitál. Obec by chcela tento významný objav sprístupniť tak svojim obyvateľom, ako aj návštevníkom obce. Je to súčasť našej histórie a práve preto sa snažíme dať dokopy teraz maximum informácií. Máme to veľmi krátko vlastne potvrdené, že čo tu bolo, a že je tu teda veľká pravdepodobnosť, že tá hrobka tu bola a že sú tam členovia aj rodiny Beňovských. Najskôr chceme mať v rukách fakty a potom budeme oslovovať, pokiaľ sa nám podarí, ešte aj žijúcich nejakých potomkov alebo naozaj ľudí, ktorí by nám vedeli možno aj zaujímavejšie veci, ako sú papierové fakty, a vedeli by obohatiť túto históriu. Až celkový záver archeologického výskumu ukáže, kto bol vlastne pochovaný v spomínanej hrobke. Avšak tento objav má pre obec veľkú hodnotu a prišiel v tom najlepšom čase, kedy Bzince pod Javorinou oslavujú 680. výročie prvej písomnej zmienky. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.